Drahí bratia a sestry, tak hovorí sa, že maj lásky čas, niečo na tom asi možno aj bude. Nie len zakvitnuté čerešne, prebudzajúca sa príroda, ale aj v dnešnom evanjeliu nám Ježiš hovorí o láske. Pri Ježišovi je to také vzácne, lebo tí rôzni ľudia, pásnici alebo rôzni lichotníci o láske síce rozprávajú, ale potom skutek utek. Avšak u Ježiša vieme, že tieto jeho slova o láske sú naozaj kryté životom, naozaj nás miloval až do krajnosti. Aká bola teda tá jeho láska k nám? Zomrel za nás na kríži, obetoval sám seba. To je asi to najviac, čo dokážeme urobiť pre druhého. To je ten vrchol lásky, kedy sami seba si možno až tak nevážime, alebo obetujeme, aby sme druhému pomohli. Avšak častokrát v našom živote nie sme postavení až pre takúto radikálnu voľbu. My v našom živote bežne nemáme možnosť, aby sme sa za niekoho obetovali, aby sme za niekoho zomreli. A v tomto smere teda je ťažké napodobniť Ježišov príklad. Druhé gesto, ktoré je veľmi silné takisto z Ježišovej strany, je gesto, ktoré sa udialo pri poslednej večeri. Gesto umývania nôh. Chápete, čo som vám urobil? Keď ja, učiteľ a pán, som umyl nohy vám, o čom viac vy skôr sebe navzájom máte slúžiť a nohy umývať. Je to také silné pozvanie, ako keby, že až príkaz. Kto chce byť kresťanom, musí robiť takisto, musí druhému pomôcť, musí jeden druhému slúžiť, inak to proste nejde v našej viere, v našom náboženstve. Ježiš nám ukazuje, že je dôležité vedieť sa pre druhého obetovať, jeden druhému poslúžiť, že nemáme byť iba veľkomožní páni, ktorých treba obskakovať, aby sme nečakali, kedy ten druhý príde a niečo pre nás urobí, ale aby sme my sami boli iniciatívni, boli tí, ktorí urobia prvý krok a chcú pomôcť druhému. Aby sme vnímali, čo ten človek vedľa mňa potrebuje, čo prežíva, s čím sa trápi a pýtali sa ho, ako mu môžeme pomôcť a nielen, aby to neostalo pri slovách, ale aby sme mu naozaj pomáhali. Ďalšou črtou tejto Ježišovej lásky je práve blízkosť k ľuďom. Nebol zatvorený v paláci, nezamkol sa na hrade, nežil niekde ako pustovník v lese alebo na púšti, nachádzal sa tam, kde boli ľudia. A väčšinou tam, kde bolo veľa ľudí. Mnohí za ním prichádzali, no a vieme, že kde sú ľudia, tam sú aj problémy. A práve takýmto ľuďom sa venoval, ktorí mali nejaký problém, ktorými ostatní pohrdali, ktorým sa iní vyhýbali, báli sa možno ich prítomnosti, alebo bolo im to nepríjemné. A tak chorí, malomocní, najväčší hriešnici, ľudia so zlou povesťou, tí všetci boli prioritne v Ježišovom hľadáčiku a k ním vychádzal, ich hľadal. Nie, aby sa s nimi spustil, nie, aby šiel, jak niektorí naši možno idú do krčmy, ale tam sa spustia s ostatnými, ale aby ich vyťahli hore, aby ich z toho bahna dvíhali, aby im pomáhali. Veď Ježiš sám povedal, lekára nepotrebujú zdraví, ale chorí. Aj lekár v nemocnici chodí po tých najhorších oddeleniach, možno nehovorí, ja len tak tu v ambulancii posedím, k operácii ma nevolajte. A tak aj my, drahí bratia a sestry, ak sa možno, že pozeráme niekedy na človeka zhora, nech je to iba v jedinom prípade. Vtedy, keď si k nemu kľakneme a keď ho chceme dvihnúť hore. Chceme mu pomôcť, aby mohol vstať. Buďme ľuďom na blízku, plačme s plačúcimi a radujme sa s radujúcimi. Ďalšou zaujímavou črtou je to, že Ježiš miluje bez podmienok. Jeho lásku si nemusíme zaslúžiť ani vybojovať, nemusíme absolvovať pompejskú novénu, poď do Ríma, ani 4 ružence na deň, aby nás miloval. Či sa modlíme, či nie, chvála Bohu, keď sa modlíme, samozrejme, nie je zlé sa modliť, ale táto Ježišova láska nezáleží od našich modlitieb, od našich pôstov a skutkov, proste nás miluje takých, akí sme. Krásne to vidieť na príklade Petra. Ježiš mu dopredu hovorí, zaprieš ma. Peter to aj tak urobí, zbabre to. A Ježiš na konci aj tak ho miluje, aj tak ho má rád a zveruje mu ten úrad. A možno práve to odozdanie toho potom pápežského primátu, toho prvého miesta, je o to krajšie a citlivejšie, že Peter si uvedomuje, že Boh mu to nedáva preto, že by bol výnimočný, že by bol najlepší, ale že ho miluje aj s tým proste slabým, aj s tým zlým, čo je v ňom, aj s tým práve, keď padol a keď mu to nejde.
Asi takou najsilnejšou črtou, ktorú Ježiš robil, ktorá vyvolávala údiv, priťahovala pozornosť a robil to veľmi často, boli práve zázraky, kedy nejakým nevysvetliteľným spôsobom vstúpil do života ľudí a nejako im pomohol. Či už to bolo uzdravenie slepého, chorého, chromého, vyháňanie zlých duchov, alebo dokonca kriesenie mŕtvych. No a tu sa opäť dostávame k téme, že asi my to nedokážeme. Či hej? Potom mi povedzte, že som sa od vás naučil. Robiť zázraky, to nie je naša parketa, proste to dokáže iba Boh. Čo dokážeme my však urobiť, čo vieme urobiť, robiť to ako apoštoli alebo tí ostatní, môžeme tých ľudí s problémami prinášať k Bohu. Môžeme Bohu hovoriť o týchto problémoch, o týchto ľuďoch, ktorí sa trápia a môžeme Boha prosiť, aby im pomohol, aby vstúpil do ich života. A určite ich uzdraví z nejakej choroby, či to bude obrátenie a zmena života, alebo človek dostane silu objať a nie svoj kríž, Boh môže do tohto života človeka vstupovať, pomáhať mu a konať v ňom. A tak možno aj pri pohľade na kríž, či už tu v kostole, alebo kdekoľvek doma sme, alebo pri ceste, tak možno si môžeme spomenúť na slova už svätého Jána Pavla II. Lásku bez kríža nenájdeš a kríž bez lásky neunesieš. A tak, drahí bratia a sestry, nám prajem aj vyprosujme si navzájom, aby sme čerpali silu z Ježišovej lásky a zároveň my sami buďme poslami jeho lásky v tomto svete. Amen.